Dobrý večer, zdravím všetkých Skaličanů. Máme tu dneska další video, které vlastně robíme na platformě jenom pro nás. A dnešním hostem, teda jsme se dohodli, že budeme vyprávět po skalicky, tak jak nám narostly zobáky. A dnešním hostem teda je Peter Bureš, který sa rozhodl kandidovat na poslanca do městského zastupitelstva. Já tě zdravím. Zdravím, dobrý večer. Tak, asi Peťu Bureša, zvaného Burák, nemusíme asi představovat, předpokládám, že většina Skaličanů ho dobre pozná. Každopádně, ale já bych tě teda poprosil pro tých ľudí, kteří tě možno nepoznají, aby si sa představil sám, povedal něco, pár slov o sebe, kdo si, co si, a já samozřejmě budem mít tomu nějaké otázky, takže momentálně teda tě poprosím o nějaké představení pro těch, kteří tě náhodou nepoznají. Dobre, ďakujem za slovo. Jsem rád, že jsme se vlastně dohodli na začátku na tom, že budeme vyprávět po skalicky, lebo mám taký pocit, že tá skaličtina sa z našeho města pomaly, ale jistě vytráca. A teraz něco o sebe. Takže volám sa Peter Bureš, narodil jsem se v Skalici a celý život v Skalici žijem. Chodil jsem v Skalici do školky pod Kalváriu, chodil jsem na druhou základnú školu v druhém ročníku do športovej hokejovej triedy. Pracujem tu v našej lokalite, či už je to v Skalici, alebo v rámci našeho okresu, a okrem tej práce samozrejme aj športujem. To sú úplne základné veci, ktoré by som chcel povedať, môžeme ich potom rozebrať. Jasné, dobré. To znamená, si odchovanec skalického hokeja, keď som to správne pochopil? Áno, úplne správne. A ešte možno, aby to tak zapadlo do nejakého kontextu, ktorý si ročník, nemusíme spomínať možno dátum narodenia, nech sme jak dámy, ale možno nejakí tvoji spoluhráči, len tak pro zajímavosť. Dobre, čiže keď som začal chodiť na hokej, samozrejme voľba byla športová hokejová trída a moji spolužáci byli tí najúspešnejší a najznámejší, samozrejme Žigo Palfi a Paolo Rybár. Chodili sme na druhú základnú školu, ako som pred chvíľočkou spomínal. Vlastne športová hokejová trída bola od 5. trídy do 8., lebo v tej dobie bylo iba 8-ročné povinné školské štúdium. A myslím, že o tých dvoch, co jsem povídal, to úplně stačí, lebo uzná úplně každý ze Skalice. Takže jasné. Že aby jsem to teda dokončil, tak byl jsem vlastně stredný útočník v prvej pietke a moje pravé krídlo bylo Žigo Palfi. A ja keď si teda spomínam na ty obrazy z druhej základky, kam jsem chodila ja, tak tam bylo, že Žigo Palfi byl vtedy nějaký majster Slovenska. Ty si patril do toho týmu? Ne. To je taký paradox. Žigo bol jediný o rok mladší chalan, ktorého si pán tréner Kazinota vybral jak, neviem, či to bolo záložník nejaký, že náhradník, ale Žigo išiel vlastne s týma o rok staršíma chalanama. Konkrétne tam byl Jara Štepanovský, Dušan Bláňovský a všetci tady títo úspešní hokejisti na tú dobu. Čiže pán tréner Kazinota si ho vybral a išiel s nima, absolvoval ten turnaj a naozaj Žigo Palfi vyhral ten turnaj s nima. Čiže on byl naozaj regulárny majster Slovenska. Dobre. Okay. Oni byli o rok starší od nás. Aha, ok, jasné. Dobre, ty si teda spomínal nejaké športování v tvojom živote, to ti zostalo, a keď sa teda nepletu, tak potom si pokračoval v karate. Ano. A to asi robíš do dneška. Áno, je to tak. Ja som oficiálne začal s tým karate v roku 94, čiže tento rok je to, keď dobre počítam, 32 rokov. 32 rokov sa tomu venujem a samozrejme venujem sa tomu trošičku osobnejší. Není to len tak, že idem niekedy na nejaký trénink. Vlastne ja som si popri tém, že robím to karate, urobil trénerský kurz, rozhodcovský kurz a zároveň som byl aj súťažiaci, zápasník na turnajoch.
OK. A možno by si sa mohol pochváliť nejakýma tvojima úspechama. Vím, že tento rok sa ti podaril asi ten životný sen splniť si v ten karate? Áno, je to tak. Takže po 32 rokoch sa mi podarilo získať titul majstra Slovenska. Ja osobne si ale považujem vícej titul víťazu slovenského pohára, lebo majster Slovenska alebo turnaj majstrovstvá Slovenska sú čiste iba o jednom turnaji, kdežto na slovenský pohár, aby ste ho vyhrali, sa musíte pripravovať celý rok. Musíte sa zúčastniť každej súťaže, to sú 3 kola slovenského pohára a v každej musíte bodovať. Mne sa to podarilo pár rokov dozadu, ale slovenský pohár je jedna vec, ale majster Slovenska zní lepší. Jasné. Ale myslím, že som tam zaznamenal pár rokov dozadu aj nejakú Európu. Áno, je to pravda. V roku 19 som sa zúčastnil, 2019, teda aby som bol konkrétny, keby to niekto nepochopil, som sa zúčastnil európskych her v Turíne a tam som získal 3. místo. Ja som sa na tú súťaž pripravoval pomerne dlho a naozaj sa mi podarilo na takej obrovskej súťaži, lebo to je vlastne ekvivalent olympijských her európskych. A tam sa mi podarilo teda získať 3. místo. Super. Vtedy mi volali dokonca z TA3, že by sa mnou chceli natočiť rozhovor, ale po ten turnaji ja som tam ešte týdeň ostal a už to nebolo aktuálne, takže nakoniec to nic nebylo. OK. Dobre, ja teda premostím možno teraz na tú Skalicu. To znamená, že ve Skalici máme tak kvalitné karate, alebo ty trénuješ niekde mimo Skalice? To je to, ja som sa chcel niekde posunúť. To skalické karate sa stalo iba lokálnym, miestským. Sem tam sa išlo na nejaké sústredení, tady v regióne, do Senice alebo do Starej Turej, ale mne to nestačilo. Ja som súťaživý človek a chcel som naozaj v ten karate niečo dosáhnuť. Čiže ja som začal chodiť na tréningy do Hodonína, neskôr som začal chodiť na tréningy do Bratislavy. Podotýkam, že 3-krát do týdňa som chodil na tie tréningy. No a potom jedno období som chodil na full kontaktové, čiže plnokontaktné karate do Brna. Takisto 3-krát do týdňa. Takže vlastne ja som byl taký, že som si vyhledával trénerov a kluby, ktoré som navštevoval. Ktoré byli na úplne inej úrovni, jak ten klub v Skalici. Dobre, k tomu sa ešte asi vrátime potom, teda co sa týka nejakého toho postavenia skalických športu z pohľadu rozvoja miesta a z pohľadu tej lokálnej politiky, lebo teda aj keď vím, že ty nejsi moc politický človek alebo nechceš sa angažovať v tých politických nejakých žabomyších sporoch, ale každopádne patrí to k tému rozvoju miesta, ale k tomu sa dostaneme. Ja by som teda ešte premostil dál na nejaké tvoje pracovné úspechy, nech sa teda odprezentuješ nielen nejak športovec, lebo asi neživíš sa len karate, tak keby si mohol ešte povedať možno niečo z tej svojej histórie a čemu sa aktuálne venuješ, co ťa živí, co ťa baví a či si ten šťastný človek, ktorý ktorý sa živí tým, co ho baví. Dobre, ale ja by som tú genézu posunul niekde na začiatek a povedal by som vlastne, kam som išiel po skončení základnej školy v Skalici. Takže vybral som si stredné odborné učilište Spojov v Bratislave, kde som sa učil za telekomunikačného technika, čiže moja práca byli telefóny a telefónne ústredne. Čiže vlastne tam som vyučený a naozaj, jak jeden z mála mojich spolužákov, ktorí chodili do tej školy, som tú prácu dlhodobo robil. Robil som samozrejme komplexnejšiu prácu, jednalo sa o kancelárskú techniku a zapájal som v období faxu, zapájal som veľmi veľa faxu a malých pobočkových telefónnych ústrední, telefónu, dálkových, evných a tak ďalej. No a áno, ešte keď si dobre pamätám, tak myslím, že si miel, alebo ste mieli firmu vedľa Mestského úradu, keď si správne. Áno, je to pravda, áno. Vlastne tam je dneska reštaurácia, áno? Presne tak.
takže tam byla vaša původná firma. Dobre, ja som ti do toho skočil, pardon, takže ešte môžeš pokračovať. Úplne v pohode a samozrejme, že tá práca sa odvíjala ďalej. Došiel vlastne druhý operátor do našej Slovenskej republiky s tým, že byl to vtedy Globtel a ja som Globtel požiadal o to, či s ním môžem spolupracovať. Týkalo sa to mojej práce a naozaj si mňa vybrali s tým, že ja som si našel vhodný priestor a začal som prodávať mobilné telefóny. Neskôr sa stalo to, že oni si vybírali z tých 4 partnerov, ktorých mieli v Skalici, jedného, ktorý by měl tzv. Značkovú predajňu. No a podľa výsledku si nakoniec vybrali mňa. Takže vlastne ja som měl značkovú predajňu v Skalici. Presťahovali sme sa z rohu Potočnej ulice, jak je teraz, myslím, že je tam nejaká herňa, tak sme sa presťahovali z túto predajňu do budovy kúrie pána Príkazského, bývalej. Teraz myslím, že to vlastní pán Ovečka. A tam byla prvá predajňa Orangeu, s tým, že neskôrej som sa presťahoval o kúsek ďalej, vedľa do Nutérie. Jasne, pamätám. Dobre, a ešte teda možno, aby sme v rýchlosti spomenuli, niekde som začul také, že máš na svedomí to, že díky tvojim aktivitám je v Zlatinskej doline signál. Áno, je to pravda. Bylo období, keď v Skalických horách sa dal chytiť iba český signál. A vzhľadem na to, že som sa poznal a mal som dobré výsledky v Bratislave, s manažerama a měl jsem dobré výsledky jak predajňa, tak jsem ich požádal, či by nemohli urobiť promptně vysílač do tejto lokality. Vypočuli mňa, zvážili to a naozaj v priebehu krátkeho obdobia sa urobil vykrývač, ktorý vlastne pohltil celé tie Skalické hory signálem, vtedy ešte signálem společnosti Globtel. Takisto som pomohol vlastne pánovi starostovi bývalému po budovy urobiť signál v Mokrém háji, lebo tam signál nebol nejaký, predsa oni sú v takej dolinke a podarilo sa v spolupráci s pánem starostu, se mnou a s manažerama z Bratislavy aj táto aktivita. Super, dobre, díky. A teda, aby sme už aj pokročili dál, dneska, keď mám dobrú informáciu, tak vlastne sa živíš tým, co ťa vždycky bavilo, to znamená história, staré veci a prevádzkuješ známy Bazária v Kopčanoch. Je to tak? Áno, aktuálne sa venujem tému. A aktuálne, no už je to 11. rok. Takže ten čas veľmi rýchlo ubiehal. Dobre, ja ešte prezradím na tebia, že máš aj zaujímavú zbírku starých aut, co som nedávno teda měl možnosť si ošahať a byl to celkem príjemný zážitek, takže naozaj tú históriu aj žiješ. Dobre, poďme teda, ja myslím, že takto asi stačí, alebo je niečo ešte, co by si chcel o sebe povídať? Určite. Jednu takú skrátke, maličkosť. Ja som sa zúčastnil, ja mám totižto ešte firmu aj v Čechách, zúčastnil som sa na výberovém konání o urobení úplne novej značkovej predajne spoločnosti Vodafone. Ja som vyhral to výberové konání a měl som vlastne síť predajní v spoločnosti Vodafone a konkrétne v Břeclavě, v Starém Městě, čiže v Uherském Hradišti a ve Zlíně. Čiže ja som měl 3 predajne Orangeu tu v regióne, Skalica, Holíč, Šaštín, Stráže a 3 predajne v tej Českej republike. V tom období som měl 24 zamestnanců a 7 externých zamestnanců, ktorí pre mňa pracovali a se mnou nás bylo dohromady 32, keď dobre počítam. Takže ja som naozaj musel řídiť jak manažer 6 značkových predajní plus ešte jednu svoju osobnú. A je to veľmi veľká životná skúsenosť. Čiže, aby som teda vysvetlil, tak tí predajne som urobil od začiatku. Čiže našiel som priestor, urobil som rekonštrukciu, vybral som ľudí na výberovém konání jak zamestnanců, poslal som ich na školení a potom som tých ľudí manažoval, aby tí predajne dosahovali nejakých výsledkov.
Robil jsem cca 17 roků, možno 18 se společnosťou Orange a 8 roků se společnosťou Vodafone. Takže máš skúsenosti manažerské alebo teda tú prácu s ľuďma, což je asi najťažší oblasť, že, dnešného podnikania, ale vlastne v každém podnikaní najslabší článek je vždycky ten človek. Takže dokážeš vlastne aj porovnať, jak fungujú Čechy, jak fungujú Slovensko z pohľadu toho podnikateľského prostredia? Určite. Je to tak. A což je určite dobrá devíza pro to, aby si sa uchádzal o pozíciu kandidáta v našem pohraničnom mestečku, kde proste naozaj je to, či chceme alebo nechceme, silne prepojené a môžeme čerpať inšpiráciu aj z tej Českej republiky. No a to môžeme použiť možno taký ten oslý mostík k tému, jak to teda vidíš aktuálne v tej Skalici našej, takže možno keby si to tak nejak zhrnul ten tvoj pohľad na súčasné dení a možno aj ten popud, proč chceš kandidovať za poslanca mestského zastupiteľstva. Takže ja to vidím tak, Skalica je naozaj krásne miesto, žijem tu celý život, tak jak ty, a s týmto si určite budeme súhlasiť. Len je období, keď tej Skalici sa neúplne darí, tak jak by sa mělo dariť. A mám taký pocit, že slogán, nevím teda, kdo ho vymyslel, že Skalica mesto, kde to žije, už dávno neplatí. Keď sa pozrieme na okolité, keď sa pozrieme na okolité mesta alebo obce, ktoré sú či už z českej alebo slovenskej strany, tak bohužel tí miesta napredujú, aj tí obce napredujú a Skalica si drží ten svůj štandard, tej zaspatosti. To je môj osobný názor. Áno, akože v tomto sa asi zhodneme, aj keď nemáme na všetko úplne rovnaké názory, to len aby teda niekto neměl nejaké zase hejty, že si tu dokládáme niečo, tak my keď sme sa vlastne spolu, alebo sme s Peťou v kontakte už nejakú dobu, poznáme sa a ne vždycky sa zhodujeme na niektoré veci, tak musím teda uznať aj ja, že momentálne asi miesto Skalica je v takém stave, kde ho nechceme vidieť. Máš nejakú ty víziu, co by si chcel, kde myslíš, že by sa to mohlo zmeniť, co by to mohlo posunúť dopredu? Samozrejme mám nejakú predstavu, tak jak každý jeden z nás, kto sa zaujíma o naše miesto. A nevyšli tu nejaké aktivity, ktoré sa teda mne osobne nelúbili. Nechcem zachádzať do nedávnej minulosti ani do predchádzajúcej minulosti. Takisto nechcem, aby súčasťou tohoto rozhovoru bolo nejaké hejtovanie nejakých ľudí. To nechcem riešiť takéto veci absolútne. Aj keď samozrejme na niektoré veci, či už sú to politické alebo aj osobné, v osobnej rovine, k niektorým ľuďom ze Skalice mám svůj názor, tak ako oni na mňa, ale toto tu riešiť nebudeme. V prvom rade v tom našem, ja tomu hovorím taký skalický parlament. Čiže v mestském zastupiteľstve. Měli by tam sedieť ľudia, ktorí sú trošičku akční. Lebo mám pocit, že naozaj nedokážu vyriešiť nejaké veci. Nebudu konkrétne menovať osoby. To nie je podstatné. Jasné. Lebo mňa zaujíma celé. Mňa zaujíma výsledek. Ne zňanie jednotlivca alebo nejaká osobná aktivita. Chcem povedať, že v Skalici je veľmi veľa šikovných ľudí a ja ich len tak skrátke vyberiem si iba 3 ľudí. Ano, z tých, ktorí sú tu šikovní, lebo s nimi sa osobne poznám, vidím ich prácu, dlhoročnú prácu a tá práca má dlhoročné výsledky. A nemôžem nespomenúť Palu Blebrucha, ktorý sa tu stará o kultúru. Pala je veľmi šikovný, týmto samozrejme veľmi chválim. Co sa týka toho športu, tak nemôžem nespomenúť Michala Holazu alebo Peťu Hertla. Obidva chalani sú veľmi šikovní v tom, co robia. A navíc Michal tu trénuje hokejistu, trénuje tu kopec všelijakých ďalších ľudí a trénoval samozrejme aj mňa a naozaj tie výsledky sa dostavili. A co sa týka Peťu Hertla,
ten robí naozaj veľké veci v tých Skalických horách a myslím si, že ten potenciál je strašne nevyužitý. Čiže... Myslíš potenciál Skalických hor alebo potenciál Skalice jak takej? Myslím potenciál, teraz konkrétne vyprávam o tých ľuďoch a je nevyužitý ten potenciál týchto ľudí. Sú to ľudia, ktorí majú dlhoročné životné skúsenosti s niečím, co robia to dlho, robia to dobre, ale hlavne sa tomu rozumia a sú v tom odborníci na slovo vzatí. A myslím si, že práve takíto ľudia by měli byť v skalickém parlamente. Yes. A to samozrejme Skalica má obrovský potenciál. Potenciál, bohužiaľ ten potenciál je nevyužitý. Z tých troch ľudí, vlastne, ktorých si menoval, tak keď si správne pamätám, tak dva tam byli, to znamená, byl tam Hert Leibole-Bruch v zastupiteľstve, takže tí už to skúšali. Důvod, proč odtáď odešli, je možno na debatu s nima, ale nečudujem sa tému vlastne, že odtáď aj odešli, pretože, jak si povedal, niekedy je smutné sa dívať, co sa tam deje a jak to funguje. Môžem sa tomu povedať? Áno, jasné. Ja samozrejme vím, z jakého dôvodu odtáď odešli. Nebudem to znova rozebírať, není to takisto podstatné, ale aby ostatní vedeli, ťažko ísť hlavu proti múru. Jeden človek v tom našem parlamente nic nezmože. Sám proti všetkým to nefunguje. Není to možné niekam posunúť. A proto ja to vidím tak, že keď tam budú nejakí poslanci, tak tí poslanci tam sú pro ľudí. Čiže oni by si měli najít cestu, jakúkoľvek cestu k sebe, aby to miesto posunuli smerem dopredu v rôznych aktivitách. Tu sa nebavíme len o športe alebo o kultúry, tých aktivít je tu strašná spousta. Pokud si tam v mestském zastupiteľstve bude vytvárať niekto svoju skupinku a vzniknú tam skupinky, ktoré sú, dajme tomu 3, tí ľudia sa nikdy nedohodnú. A je to pro škodu miesta. Pardon, na škodu miesta. Jasné. To znamená, ty máš ten prístup k tomu taký, že nemáš nejaké vlastné záujmy možno, ktoré by si chcel za každú cenu presadiť, napríklad poviem úplne strelím. Áno. Skalica je, dá sa povedať, hokejovo-fotbalové miesto, to znamená z môjho pohľadu sa naozaj neskutečné investície dávajú do 2 športů a ostatné športy sú podľa mňa ukrátené. Takže není taká tvoja motivácia, že ja tam pôjdu a budu tlačiť, aby proste sme měli víc peniaz na to karate a aby ja sa nemusel cestovať do Bratislavy a podobne. Takéto veci neriešim. Ja osobne som za to, aby sa dávali a rozdeľovali peníze podľa výsledku. Nejsú výsledky, nemá zmysel, aby sa to nejakým spôsobom podporovalo. Sú tu športy, ktoré výsledky majú, robia dobré meno našemu miestu a podľa môjho úsudku tak by to mělo byť. Ja takisto, keď sa pripravujem a vyhrajem nejakú súťaž, tak jak odmenu dostane medailu, pohár a nejaký titul. Ano? Asi toľko k tomu. Jasné. Co sa týka tej spolupráce, ktorú si vlastne spomenul, co sa týka toho zastupiteľstva. Určite nemá zmysel, alebo není dobré pro dobro veci, keď sa vytvárajú nejaké, jak si spomenul, skupinky, možno skupinky na základe nejakej sympatie politickej a podobne. To znamená, ty si v tento apolitický, áno, nejsi člen žádnej strany. Nikdy som nebyl a ani sa do žádnej nechystám. Samozrejme, mám sympatie k nejakej strane, ale to sú moje osobné veci. Do miesta by sa to táhať nemělo. Ľudia by sa mieli dohodnúť medzi sebou a odhlasovať to, co je pro miesto prospešné. Jak náhle niekto bude táhať svoje osobné politické ambície do miesta a potom to dopadne tak, jak to dopadlo pred pár rokama. Proste politika do miesta nepatrí. Aj keď je súčasťou našeho života, ľudia by mieli riešiť veci pro ľudí, pro Skalicu, aby sa naozaj niekto posunula. Skalica byla
myslím, dosť dlhú dobu, dá sa povedať, apolitická, alebo nebyli tam nejaké takéto politické ambície a tlaky, což sa bohužiaľ, musím povedať, asi v posledných rokoch zmenilo. A mám pocit teda, že dneska sa tam tá politika dosť tlačí. To znamená, keď tam bude strana červených, zelených, ty si dajme tomu šedý, jak nezávislý, nemáš problém, keď červení navrhnú niečo a bude ti to dávať zmysel podporiť ich v tom. Maximálne súhlasím s tým, co si povedal. Nerobí mi to absolútne žiadny problém. Predsa robíme, alebo chceme robiť niečo pro Skalicu a pro ľudí, ktorí tu bývajú. A či je to politická strana zelená, žlutá alebo modrá, keď dojde z dobrú konštruktívnu viecu, byla by hlúposť ju nepodporiť. Hovorím, som apolitický a nechcem do Skalice zatahovať politiku. Lebo vidíš sám, koľko politika urobila zlá. Keby bylo na mne, tak politika neexistuje. Ja mám osobne názor, ktorý prezentujú aj verejne, že politické strany sú za mňa prežitek. Akože bohužiaľ je to vec, ktorá měla zmysel na začiatku 20. storočia. Dneska sme niekde úplne inde a politická strana, tak jak ju poznáme, je za mňa absolútny prežitek. Takže asi toľko k tému. Co sa týka teda tých nejakých vízií alebo nejakého toho pohľadu, kde ty vidíš, že by sa tá Skalica měla zmeniť, aby to bylo to miesto, ktoré zase žije? Jednoznačne v turizme. V turizme z jedného prostého dôvodu. Skalica je jedno z najkrajších miest tu v širokém, dalekém regióne. A ten turizmus by sa tu mal podporiť. A naozaj problém je v tom, že dojdú sem turisti. A ja budu teraz konkrétny. Dojdú sem turisti, dojdú sem v nedeľu a ja som bol toho niekoľko desítekkrát svědkem. Pozerali sa na miesto, vychvalovali si miesto, jaké je nádherné, ale neměli sa tu kde poradne posadiť. A každý, kdo dojde do Skalice, tak Skalice je samozrejme známa trdelníkem. Problém bol v tom, že si ho neměli kde kúpiť. V tento vidím pomerne veľký problém. Ne samozrejme v trdelníku, že si ho nemajú kde kúpiť, ale v tej síti, ktorá by tu měla fungovať pre tých turistov. Takže... Ja. Súhlasím, asi to vnímame všetci tak, že tu v tomto je asi dosť veľká rezerva. Takže turizmus je jedna vec, potom máš ešte nejaký iný pohľad na vec, kde by sa mohli veci robiť inak? Určite. Samozrejme, zase sa to týka toho turizmu. Ide o to, že naozaj Skalica ponúka nejaké, myslím, že dve aktivity. Ne aktivity, ale akcie. Je to Trdlofest a Skalické dni. Neviem, či sa tu robí ešte nejaká ďalší veľká akcia, ale keď si Skalicu porovnám s Holíčem, tak naozaj musím povedať, je mi to veľmi ľúto, lebo som naozaj ortodoxný Skaličan, musím povedať, že ten Holíč nás trošku predbiehal a posúva sa niekde. Skalica proste zaspala. K tomu potenciálu my, keby sme sa chceli prilákať tých turistov, tak tu vidím ďalší závažný problém. Tí turisti tu nemajú kde prespať. Čak koľko je ve Skalici penziónu? 3? 4? Netuším, ale tiež keď som pred pár rokama, už to je nejaký čas, hľadal pro mojich známych ubytovaní, tak byl veľký problém ve Skalici na ich ubytovaní. A to mi právě. Na jednej strane chceme, aby Skalica žila, na druhej strane chceme, aby tu byli turisti a keď sem dojdú, tak si nemajú kde kúpiť trdelník a už vôbec nemajú kde prespať. A predsa ešte som zabudal na deň otvorených búd, takže to je taká pekná akcia. To je asi veľmi vydarená akcia. Máme vlastne 3 akcie ve Skalici. A pritom ten potenciál tu je tak obrovský, že by tých akcií mohlo byť daleko vícej. Jasné, súhlasím. Dobre, takže turizmus, to je pravda, je to aj to, jak som spomínal, že Skalica leží teda na tej hranici, takže je to zaujímavé
alebo mohlo by to byť zaujímavé aj pro tú českú stranu. To znamená, mělo by sa sem nalákať tých ľudí více z českej strany. Je to zaujímavé zase aj pro Slováku, že sme taká brána na tú Moravu. Máme tady vlastne zaujímavú vodnú cestu. Dneska vlastne Skalica sa otvorila smerem na Moravu alebo k rieke Morava, co ja vnímam akože naozaj veľmi, veľmi pozitívne a asi to ešte možno všetkým nedocvaklo, jaký to je obrovský potenciál a verím, že sa to zlepší. Ale měl si aj teda nejaké podnikatelské aktivity v našem mieste a možno jak to vidíš z pohľadu firem, podnikání, takže můžeme zabrnout aj do této témy. Já jsem s tím byl v pohodě, já jsem neměl nějaké problémy, víceméně město mi nehádzalo nějaké klacky pod nohy, takže k tomuto sa vyjadrujeme a pozitívne. Samozrejme, že možno niektorí jednotlivci, niektorí menší podnikatelé by chceli nejaké väčšie výhody od miesta, ale vzhľadem na to, že aktuálne mám prevádzku v Kopčanoch, tak nevím, jak sa tá doba zmenila. Totižto ja keď som veci riešil kedysi, tak som ich riešil, keď byl primátor pán Chovanec. Takže ani sa nesretávam s nejakou negáciou miesta, že by miesto robilo nejaké problémy jednotlivcom ve Skalici. Nevím o tom. Tyto informácie sa ke mne nedostali. Ale možno také sú. Naozaj o nich nevím. Jo, tak ja som vlastne práve myslel to, že či máš pocit, že miesto robí dostatečné to podhubí pro rozvoj firem, či napríklad tady nevnímáš takisto nejaké rezervy, lebo zase naopak, ja keď sa stretávam s nejakýma ľuďma, tak dosť stěžujú práve na toto, že Skalica nejde tým směrem, že by hledala investície, že by sem lákala firmy, ktoré by mohli sem donést něco iné, než len turismus, takže či náhodou nemáš podobné pocity aj ty? Samozrejme záleží to od manažmentu, ktorý je na radnici. Tému sa dále už nemusím ani vyjadrovať, takže... Jasné, dobre. Dobre, OK. Takže to sme spomenuli. Mňa tam napadlo ešte, vlastne, co som sa ťa chcel opýtať, teraz mi to úplne vyskočilo. Už vím. V minulosti vlastne tu bylo víc takých tém ve Skalici, které rezonovali tú verejnú minku a které asi aj další zastupitelstvo bude mít pred sebou. Jedna z nich je napríklad parkovací politika v městě. Máš napríklad na toto nějaký názor? Samozrejme. A konkrétne sa to týka aj mňa, pretože každý večer hľadám parkovacie místo. Ja osobne som za platenú parkovací politiku. Nemám absolútne žiadny problém si zaplatiť nejaké parkovné místo, tak jak je to v Holíči alebo tak jak je to v Senici. Nemám naozaj niekedy priestor, chuť ani náladu hľadať nejaké parkovací místo a nakoniec musím zaparkovať niekde u Teska, ktoré mám 400 metrov alebo 300 metrov. Toto mi celkom vadí. Myslím si, že Skaličani by si odsúhlasili nejakú takúto aktivitu miesta, navíc miesto by z toho mělo peníze a dosť ľudí by to uvítalo, keby si mohli zaplatiť parkovací místo za zvýhodnenú cenu, jak Skaličani. Ano? Samozrejme, keď sú tu nejakí turisti, nech si samozrejme zaplatia. Ale osobne som za to, aby parkovací politika bola vyriešená. Takže možno prvý človek, ktorý by išiel zaplatiť na mestský úrad parkovací místo. A myslíš teda tak, že parkovací politika na sídliskách, netýka sa to len centra, pretože mám pocit, že... Týka sa to komplexne celého miesta. Aj na sídliskách, aby si mal večer kde zaparkovať, ale na jednej strane, ja to poviem z toho iného uhlu pohľadu, na jednej strane sa všetci stěžujú, že ve Skalici nejsou peníze. Na druhej strane ich môžeme mieť, akurát Skalica nevyužíva ten potenciál. A to není iba v parkovací politike, to je aj v iných aktivitách. No tak za poslednú dobu sa tu prezentuje, že sa tu preinvestovalo 4, 5, či 6, či koľko miliónov eur
ale všetko to išlo do takých zvláštnych aktivít typu oprava starej lekárne, ktorá vlastne nemá žiadny prínos, oprava akvadánio kúrie a podobne, což sú aktivity určite chválihodné, ale sú to aktivity, ktoré sa podľa mňa majú robiť v čase, kedy miesto prosperuje a myslím, že my momentálne neprosperujeme až tak a mali by sa robiť aktivity, ktoré donesú do mestskej kasy nejaké príjmy. Samozrejme je to niekedy dané aj tými dotáciami, aké sú vypísané a tak dále. Na druhú stranu za mňa teda eurodotácie to je naozaj prúser, ktorý nás postihel a úplne to rozbíja ten trh. Takže nedá sa to možno úplne tak ľahko urobiť, ale tiež si myslím, že je tu potenciál na to, že tí peníze by sa mohli investovať do lepších vecí a možno vícej kontrolovať, kam tí peníze odchádzajú. Mám pocit, že Skalica není úplne chudobné miesto, ale myslím, že to odteká niekam, kam by to nemuselo. Možno. Ja nejsem úplne negatívny k tému, že oni urobili nejakú lekáreň. Akurát mi nedáva zmysel tá podstata veci. Urobíme niečo, stojí nás to veľmi veľa peňazí a keď už je to urobené, je to krásne a môžeme to niekomu ukazovať, tak nejak pozapomneli, že z toho môžeme čerpať peníze. Nevidím a nedáva mi to absolútne žiadny zmysel, že urobíme niečo, dáme do toho peníze a nic z toho nemáme zpátky. Proste, miesto by sa niekedy mělo chovať jak podnikateľ, ktorý chce zarobiť peníze. Aby sa tí peníze nejakým spôsobom tému miestu vrátili. Takže tak. Ja, určite je to téma, ale hlavne mesto má fungovať tak, aby bylo tu pro občana a aby občan byl spokojný. Bohužel nedá sa riadiť ani štát, ani miesto jak firma, ale súhlasím, že do určitej míry by sa tam mala vždy hľadať nejaká taká tá efektivita a vlastne aj táto časť toho. Dobre, je ešte teda niečo také, co v poslednej dobie nejak zarezonovalo tebu, co by si chcel spomenúť? Nejaká téma ve mieste, spomenuli sme tú parkovací politiku, lebo za mňa, čo sa týka tej parkovací politiky, tak asi ty to máš opačne, jak ja keď vlastne cez deň fungujú ve Skalici, tak sa tam pohybujú hlavne v tom centri a podobne, kde sa vždycky zaparkovať dá. Našťastie nemusím hľadať parkovanie večer na tých sídliskách, ale za mňa, keď vlastne potom chodím cez Skalicu okolo 4. alebo 5. hodiny, tak to centrum je miesto duchu. Tam proste je úžasné místo, to námestí nevyužité, tam nejsú vlastne ani ľudia, ani auta, ale ten problém sa práve presúva na tí sídliska, co si vlastne aj ty spomenul, že večer dojdeš zase naopak do miesta, chceš zaparkovať a máš tým problém. Áno, je to tak, ale pardon. Jak som povedal, takéto veci mi výsostne vadia. Skalica by sa miela naozaj niekde posunúť a budú sa stále vynárať nejaké problémy, stále nejaké nové kauzy a budeme tu stále riešiť nejaké maličkosti, ale sú to len maličkosti. Naozaj Skalica by sa miela posunúť vďaka tým ľuďom, ktorí budú na tom mestském úrade a v mestskom zastupiteľstve mílovými krokama dopredu. Lebo keď to tak nebude, tak Skalica bude malé, zapomenuté, síce pekné, ale malé, zapomenuté periférne miesto. A to určite nechcem. Áno, určite by sme si měli zebrať príklad z toho Holíča, z ktorého vlastne my, jak Skaličani, vždycky sme si robili posmiech. A Holíč nám ukazuje poslednú dobu, že naozaj stačí pár vecí, na ktoré sa dá zamerať a dá sa vlastne robiť tam zaujímavé veci a posúvať to miesto dopredu. Tak myslím, že Skalica má tých možností o mnoho vícej. Spomenuli sme vinárstvo, kde vlastne, alebo spomenuli sme teda tie otevřité budy a podobne, ale je to vlastne ďalší vec, ktorá súvisí aj s tým turizmem.
takže asi to je jedna z vecí, je tu ten baťák. Máme tu Vintoperk napríklad, zaujímavá oblasť, ktorá v podstate podnikateľsky alebo turisticky není až tak podchytená. Napadá ťa ešte niečo také vlastne, co by si chcel spomenúť? Áno, vícej Skaličanov by mělo jít někdy na Vintopark. Jsem byl prekvapený, stretol jsem sa s naozaj moc ľuďmi, ktorí mi povedali, a sú to Skaličani, že na Vintoparku v živote nebyli. Osobne doporučujem každému, nech sa tam ide podívať, stojí to za to. Máš niečo, co by si chcel odkázať ľuďom, voličom potenciálnym? Určite. Vzhľadom na to, aby sme sa naozaj v tej Skalici niekde posunuli, tak keď budete rozhodovať o tom, koho vybrať do mestského zastupiteľstva jak poslanca, človeka, ktorý bude reprezentovať ľudí ve Skalici, tak si to dobre zvážte a určite si vyberte len tých najlepších. Najlepších, ktorí majú skúsenosti a nelen prázdne reči. Za mnou sú vidieť výsledky. Dlhoročné. Ďakujem za pozvání k tomuto rozhovoru. Bylo mi potešením takisto a myslím, že ľudia sa nám budú vyjadrovať v nejakých komentároch pod týmto videem, ktoré zverejníme. Budeš rád, keď ťa budú bombardovať otázkama. Môžu povedať, že Peťa je teda taký, že naozaj co poví, to splní a možno niekedy si nebere servítky, je taký srdečný, úprimný, ale myslím, že to je to, co potrebujeme, nehrať sa na niečo a fungovať normálne. Takže ešte raz ďakujem a úplne na závier, Skalica je naše miesto. Krásny večer. Jo, takisto. Mej sa. Ahoj. Čau.